Presne toto som potrebovala, kvalitný čas v blízkosti mojich priateľov. Ani som si nestihla sadnúť do Jovy Pointu a už mi vyvolávala Bianka Rumanová, že kde som, čo robím a či budeme spolu. Bola som unesená na Ruman House, kde si pre mňa Bianka pripravila dokonalý program bežného života, ktorý som absolútne potrebovala. Cestou ku Bianke sme si samozrejme púšťali absolútne hudobné bomby, no a keď sme prišli, tak ma okamžite navliekla do jej námur súpravy, pretože sme sa išli bicyklovať, na čo som nebola módne pripravená. Veľmi mi chýbala dedina, príroda, zvieratka, no a musela som ísť pozdraviť aj jej rodinu, takže tuto je Jano Ruman ako kosí. Prebrali sme si bicykle, mimochodom kúknite, aký má Bianka namakaný princeznovský rúžový bicykel a vyrazili sme na divokú projížďku po dedine. Bolo to úplne super, fakt mi to dobre padlo. No a následne sme zdrapli jej psíka Bibocu a išli sme sa najesť do sypky u Ludvíka, ktorú neustále ospevuje a prišli sme, že 15 minút po zatváračke, vzhľadom na to, že sme tam dosť dlho autom išli, tak sa nad nami zľutovali a dali nám aspoň vypražaný syr. No a po neskorej večeri nasledovala voľná zábava, čo znamená, že sme sa okúpali, nakrémovali, sadli sme si do krásnej bielej obývačky Roman Houseu a pozerali sme memečka. Najviac som sa tešila na to, že bude s nami v posteli spať aj jej psíček, ktorý je absolútne mojkací, takže ona normálne celú noc mi liezla pod perinu a mojkala sa so mnou and I fucking loved it. Mne sa u Bianky veľmi dobre spí, takže okrem toho, že som bola ráno o 7:00 vypustiť Bibocu na dvor, lebo ma budila, tak sme spali do 10:00, potom som si spravila čaj a vypila som si ho na záhrade. Keďže sa nachádzame na juhu, tak bolo pocitovo na slnku fakt asi že 30 stupňov, takže moje ráno začalo tým, že som sa vyzliekla a hodinu ležela na slnku. Ako môžete vidieť, tak ma to fajnovo zmohlo. Bianka si medzi tým natočila spoluprácu a vyrazili sme na vlakovú stanicu po našeho kamaráta Mateja, ktorý docestoval z Prahy. Ja už som mala strašne dlho chuť na langoš, takže som všetkých zmagorila, aby sme išli nájsť bufet s langošmi. Potom sme ich zjedli na obrubníku na parkovisku a vyrazili na Ruman House. Cestou sme ešte kúpili melón a zastavili sme sa aj u Biankyných rodičov po chleba, lebo som si v aute zmyslela, že som potom langoši ešte hladná a my s Matejom chceme praženicu a bez chleba ju jesť nebudeme. Potom sme sa s Matejom chvíľu valali v obývačke, kým Bianka pracovala a pozerali sme Harryho Pottera. Matej mal pre mňa ešte k narodeninám jeden taký special parfém, takže mi ho odovzdal. A potom už nasledovalo zahájenie letnej sezóny v bazéne. Samozrejme sme mali plno blbých vtipov a nesmierne sa zabávali tak, ako to máme spolu vždy. No a potom nasledoval aj presun do Bratislavy, takže sme museli všetko spakovať, zavrieť bazén, pohrať sa s Bibocou a nastúpili sme do rodinného vozidla. V Bratislave nás už v Urbane čakala Andrea, ktorá mala zhodou okolností rovnaký outfit ako ja. Takže sa nám samozrejme celý večer nezavrela huba, ale nemôžeme za to proste, keď sme spolu, tak nám je hrozne dobre a ide to všetko tak samo a spontánne. No a po ďalšom skvelom gastrozážitku, ktorý bolo v tomto vlogu nesmierne veľa, sme sa presunuli na bingo a ja vám chcem oznámiť, že som historicky prvýkrát vyhrala aspoň 3,70 €, lebo ja som tam bola už asi 25 krát a nikdy som nič nevyhrala, tak konečne som prelomila túto bariéru.